Té volum i tall. Co jí jebe? Robi, a naproti veň. Daj to do pike. To je čo toto? Zabijem ťa! No podri. Neexistuje. Ty debil čierny. Sa zabijem hneď. Kurva. No ja idem mestský policajtu navolať. To je čo toto? Daj to do pike! Zavolajte mi tej riaditeľku alebo žandárov. Ty čo mňa si robíš, ty čo? Ježiš Maria! S touto kurvou vyjebanou ani vajce nemá nič! Zredu padnujte, pine. Vykurvený živo najebaný. Zabijem ťa! Ježiš Maria, aha, čo je tu? Ty špina! Odpálený není! Kurva! Čo je? Daj to do pite! Bože môj! A jebe ja tvojho boha vyjebaného. Kurva, špinavá. Čo robím? Ach, ty špina vyjebaná. Daj to do pike! Kurviacka, skurva vyjebaná svina. A burdy nemá!